Ahojte, ahojte. V tomto výklade sa skúsime pozrieť na to, čo nás v najbližšej dobe prekvapí. Bude to taký krátky výklad. Použijem moje kartičky, ktoré som si vyrobila a ktoré mám veľmi rada. A uvidíme teda, čo nám povedia, čo nás v najbližšej dobe prekvapí. Takže poďme rovno na to. Chcem iba upozorniť, že výklad je kolektívny, čiže nemusí rezonovať s každým. Ak s vami rezonovať bude, je to super, dajte mi komentár alebo like. Ak s vami rezonovať nebude, nevadí, počkajte si na ďalší výklad, vôbec sa tým netrápte, nebol určený pre vás. A poďme teda na to, čo nás v najbližšej dobe prekvapí. Fíha, už nám to tu lieta. Už nám kartičky chcú niečo povedať. Túžba. Čiže v najbližšej dobe nás prekvapí nejaká túžba. Možno, že stretneme niekoho, po kom začneme túžiť, alebo začneme nasledovať svoje ciele. Vlastne možno, že prídeme na to, čím sa chceme zaoberať v budúcnosti. Čiže možno, že to bude také vnúknutie náhle, že doteraz sme rozmýšľali, čo by sme tak išli robiť, akú prácu by som si našla, čomu by som sa chcela venovať, alebo na aké cvičenie by som chcela ísť. Zrazu, ako blesk z čistého neba, nám to vlastne vesmír vnúkne a zrazu zistíme, že čo to je. Čiže vlastne keď momentálne sa vám bude diať niečo také, že iba vám tak prebleskne myslou, že a toto by som mohla skúsiť, šup, idete do toho. Naozaj ja som tiež mala takéto vnúknutie ohľadom jedného športu, ktorý som iba zbadala plagátik. Ešte v ten moment som tam napísala, spýtala sa a už tam chodím. Baví ma to nesmierne, takže niekedy naozaj treba dať na ten prvý pocit, na takéto vnúknutie a nasledovať ho. Ja viem, že ťažko to ľudia počúvajú, ja tiež mám veľký problém niekedy toto vypočuť, ale keď začneme sa riadiť tou našou intuíciou, tak nám začnú veci pekne vychádzať a mali by sme byť šťastní. Fíha, vyšla nám tu aj nejaká závislosť. Dobre, v tomto prípade by to mohol byť nejaký chtíč alebo nejaká manipulácia. Čiže treba si dávať pozor, môže nás to prekvapiť, že niekto sa nás bude snažiť možno zmanipulovať do niečoho, ale v tomto prípade, že nás to prekvapí, môže byť aj nejaká naša závislosť alebo naše nejaké spútanie, naša slabá vôľa. Proste možno, že si uvedomíme, že nás prekvapí práve to, že zrazu sa nám objavia nejaké naše temné stránky. Možno, že u niekoho by to mohlo byť aj spojené s tou túžbou, že vlastne stretnete niekoho, po kom budete tak strašne túžiť a nebude to práve úplne čisté. Napríklad tam bude niekto zadaný alebo vy ste zadaní a zrazu zistíte, že fúha, aj mne sa môže takéto niečo stať, že to by som si o sebe v živote nepovedal. Samozrejme je na nás, či tejto túžbe podľahneme alebo nie. Sme ľudia, vieme sa samozrejme ovládať, takže možno, že vás to iba prekvapí. Možno sa nič neudeje, hej, ale možno, že práve to bude niečo také, že po niečom tak zatúžite, niečom, čo nebude úplne OK a vás to veľmi prekvapí. Takže aj toto môže byť jedna z možností, čo vás prekvapí. No a je to spojené aj s žiarlivosťou. Trojuholník vo vzťahu, takže presne tak, ako som pred chvíľkou hovorila, je možné, že vás prekvapí niečo také, že si zrazu uvedomíte, že vás priťahuje nejaká zadaná osoba, alebo že vy ste zadaní a začne vás priťahovať nejaká iná osoba, aj keď vlastne máte ten vzťah, ale samozrejme stále to hovorí o tom, vy nemusíte tomuto chtíču, tejto túžbe vlastne podľahnúť. Vy ste silné osobnosti, čiže každý sa vie nejako zariadiť, aby vlastne niečomu takémuto nepodľahol a vedel fungovať tak, aby nezľavil zo svojich morálnych hodnôt a nemusel si niečo vyčítať, ale teda vychádza mi to na nejaké pokušenie. Prichádza tu aj smútok. Nešťastná láska, trápenie, problémy vo vzťahu. No ono väčšinou, keď niekto zatúži po niečom inom, čo je mimo vzťahu, tak práve môže byť spôsobené tým, že v tom našom vzťahu si nie sme úplne OK a máme tam nejaké problémy. Takže je možné, že to súvisí aj s tým.
Čiže už si myslím, že asi pôjde predsa len o nejakú takúto vec v láske. Možno budete smutní práve z toho, že si poviete, že fúha, tak asi to naozaj u mňa nie je tak v poriadku, ako som si myslela, alebo myslel, že keď sa vám stane toto. Ale zase je to iba o tom nastavení našom. Pokiaľ niečo vo vzťahu nemáme v poriadku, treba na tom pracovať. Vždycky sa dajú veci vysvetliť si, dať ich do poriadku. Možno, že tá druhá osoba v tom vašom vzťahu, ak máte teda, ani len netuší, že tam je nejaký problém. Čiže ono treba veci odkomunikovať. Pokiaľ si nechávate veci pre seba, tak tá druhá strana nemá ako vedieť, že niečo nie je v poriadku. Čiže samozrejme na všetkom sa dá pracovať, ak ste sami a teda vychádza nám to do toho, že sa zalúbite do niekoho, kto teda je zadaný, tak ten smutok samozrejme je pochopiteľný, hej, keď tá druhá osoba nebude zdieľať toto s nami, lebo proste tam má iný vzťah a vy takisto nechcete vstupovať do nejakého iného vzťahu, tak samozrejme, že vás to na chvíľku rozruší a že teda asi nebudete šťastní, ale to sú všetko veci, ktoré sa časom samozrejme budú riešiť a budete sa vlastne budete sa vedieť cez to nejako preniesť. Takže poďme ďalej. Čo by dôvera. Čiže to sú presne tie morálne hodnoty, seba dôvera. Vy musíte veriť sami sebe. Vy musíte veriť sebe vo vaše tie morálne hodnoty a pokiaľ vy si zachováte tie svoje, ako by som to povedala, štandardy alebo nejaké tie svoje predstavy, ako veci majú správne fungovať a budete sa podľa toho chovať, a tak budete so sebou spokojní, tá vaša seba dôvera porastie, aj ten smutok bude ukončený, vlastne budete na seba hrdí, že ste to takto ustáli a všetko pominie, všetko zle pominie. Treba, ak máte vzťah, ktorý nie je oka, určite komunikovať. Ak je tam nejaký ten trojuholník, že sa vám páči niekto zadaný, aj to sa dá samozrejme nejako prekonať. Proste musíte veriť v sebe, v svoje morálne hodnoty a podľa nich sa správať. No a keď toto ustojíme, aj s podporou najbližších, aj príde nečakaná radosť. Táto je kartička aj nového stretnutia, čiže kto ste slobodní, tak sa vám tu črtá niekto, kto už teda zadaný nebude a mohol by vám spôsobiť radosť, že sa s ním stretnete. Je to aj nejaká vhodná ponuka, čo sa týka pracovnej oblasti, ale tak máme tu lásku, takže asi budeme ostávať v tej láske, ale myslíte na to, že máte svojich blízkych, ktorí vám pomôžu vlastne, keď aj sa cítite zle. Netreba sedieť doma a utapať sa v žiali, treba proste sa začať venovať sebe a stretávať sa s tými svojimi známymi, s tými ľuďmi, ktorých máme radi. Oni nás vypočujú, oni pre nás budú takou butlavou vrbou a vždycky porozprávať sa samozrejme pomôže a viete sa rýchlejšie z tých vecí dostať. Pozrieme ešte ďalej, čo nás čaká. Vernosť, paráda. Takže keď možno, že aj tuto máme toto nové stretnutie, tak tam stretnete spoľahlivého človeka, verného. Vy aj keď si tú svoju vernosť zachováte, tak vám príde do života osoba, ktorá má rovnaké morálne hodnoty, ktorá proste bude pre vás takým zrkadlom, odrazom toho, čo si manifestujete. Čiže treba prejsť nejak toto obdobie, ktoré nie je práve najlepšie, ale čaká vás naozaj niečo krásne, niečo, čo vlastne vám bude pasovať také, aké je. A budete sa z toho tešiť. Môžeme keď tak pozrieť ešte, čo máme na spodku balíčku. No, paráda. Víťazstvo vo všetkých oblastiach, šťastie, to je rodinné šťastie, pritakanie vzťahu, ktorý prichádza, takže ja verím, že to takto budete mať. Každá vec, ktorá sa nám v živote udeje, aj keď nás prekvapí, aj keď nie je práve najpozitívnejšia, na niečo prichádza, na to, aby nás niečo naučila, aby sme si ju prežili
a nejako sa s ňou posunuli ďalej a práve preto, že si toto dajme tomu zažijeme a nejak sa o sebe niečo dozvieme zase nové, tak nás to posunie ďalej a posunie nás to už do toho krásneho, čo nás čaká, čo je našim osudom. Takže super, nakoniec to vyšlo celkom fajn a budem rada, keď mi napíšete alebo dáte like, ak to s vami rezonovalo a kľudne mi aj dajte vedieť časom, že či vám to takto sedelo. Takže majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Ahojte!